Adventný veniec je kresťanskou tradíciou, ktorá má ale pravdepodobne prapôvod v starých kmeňových zvykoch Germanov, ktorí v zimných mesiacoch zapaľovali oheň uprostred zeleného kruhu. Týmto spôsobom chceli znázorniť slnko. Tradičný kresťanský adventný veniec prvýkrát uzrel svetlo sveta v 19. storočí. Vznikol ako spontánny nápad kňaza a pedagóga Johana Heinricha Wicherna, ktorý chcel urobiť radosť sirotám. Na rozdiel od pôvodného venca, ktorý obsahoval až 23 sviečok, my dnes zapaľujeme iba 4. V poradí tretia sviečka sa zapaľuje na tretiu alebo striebornú nedeľu. Na Bánovskom námestí zažala túto sviečku Erika Slamková. Tak ďakujem veľmi pekne za príležitosť zapaliť tretiu adventnú sviečku, ktorú som zapalila nielen v mene svojom, ale aj v mene všetkých zdravotníkov, lekárov, sestier, charitatívnych pracovníkov, sociálnych pracovníkov, ktorí sa starajú o chorých a núdznych. Chcela by som všetkým popriať príjemné, pokojné sviatky, prežite ich s vedomím, že nič v našom živote nie je samozrejmosťou. Ani zdravie, ani jedlo, ani strecha nad hlavou, ani mier. Prajem vám pokojné, požehnané vianočné sviatky. Prežite ich s tými, ktorých ľúbite a tými, ktorí ľúbia vás, ako i spomienkou na tých, ktorí už nemôžu s vami byť. Sviečka sa volá Priateľstvo a mala by mať ružovú farbu. Na tretiu adventnú nedeľu podľa zvyklostí zapaľuje sviečky matka rodiny. Počas tretieho zapaľovania spríjemnili čas všetkým prítomným aj členovia folklórneho súboru Senior Tatrovák. Narodil sa Ježiš v Betleme, poďme tam pastieri, nemeškajme, malého Ježiška privítajme. Poďme tam pastieri, nemeškajme, malého Ježiška privítajme. Už je pred nami iba zapálenie poslednej štvrtej adventnej sviečky. To sa uskutoční opäť v sobotu, 17. decembra po svätej omši a zapaľovať ju bude dekan rímskokatolíckej cirkvi Stanislav Garaj. V rámci programu vystúpia aj žiaci a pedagógovia zo základnej umeleckej školy Desidera Kardoša.